Vymyslel som aj niekoľko nových albumov s takou folklórnou tematikou, ale hlavnú zmenu som urobil, že som začal baliť stránky do zmršťovacej fólie, aby boli chránené pred nečistotami, alebo aj celkovo je to teraz pre mňa jednoduchšie ich označiť, že EAN kódom a nemám s tým proste toľko roboty. Takto vyzerajú tie albumy, ako hovoríme, taká folklórna tematika, je tam takáto drevená ozdoba, takéto aj tmavé, modré, svetlé. No a takto už vyzerá vnútro, klasické ako stránky, ale vlastne na druhej strane už sú všetky údaje, EAN kód, popis, ako sa vlastne dajú rozložiť fotky a sú len tak tie stránky chránené. Doteraz som to mal tak, že vlastne takto bol okolo albumu alebo zápisníku takýto kus papiera a ten bol vlastne lepiacou páskou prilepený o zápisník. Hlavná nevýhoda bola, že takto som to musel lepiť, musel som to rôzne nadpájať a bolo s tým proste veľa práce.